Drahí euroobyvatelia a celá mestská rada, ja by som vám chcela zaželať tie najveselšie, najúžasnejšie, jednoducho tie najsam super Vianoce zo všetkých Vianoc a zo všetkých sviatkov. Prajem vám, aby ste si tieto sviatky, úžasné sviatky, užili so svojou rodinou, so svojimi kamarátmi. Aby ste tieto sviatky a tieto Vianoce zažili úplne najradostnejšie, aby ste mali plno smiechu, plno zábavy, tak ako u nás v Euromeste, tak ako s nami a tak ako ja s vami v Euromeste. Aby ste sa tešili z každej vločky snehovej, ktorá padne na zem, keďže tu momentálne sneh nie je, ale určite čoskoro bude. Ja sa na vás veľmi teším, na leto, v lete sa na vás veľmi teším a dúfam, že sa máte úplne že najsám super, že sa tešíte spolu so mnou. A teda pozdravujem vás VV z Bratislavy a želám vám najkrajšie Vianoce zo všetkých. Vyšujeme vám zo srdca celého. Jedla mnoho. Kostí stroho. Aby štedrý bol tatko i mamička. Nechýbali darčeky od Ježiška. A na medovníky formička. Kaprovi vo vane nech tiež sa darí. A brucho z neho plné až do jary. Nech sa Šarikovi srdc naježí. Keď vám kalamita školy zasneží. Tak nech zlatá sviňa sa vám zjaví. Šťastné a veselé. Tak sa vraví. Peťka. S Maťkom. Zostupari. Ahojte, decka. Nebýva veľa tých zázračných dní, upradených zo snou. Keď v každom okne hneď po zotmení prskavka svieti tmou. Malinké dieťa tu spí vyhličí. Dušička detská od šťastia kričí. Je v nás čas Vianoc, je v nás čas Vianoc. Ježiško príde ku každému z nás. Lásku vo vianočný čas rozdáva. Ježiško príde ku každému z vás. Už Vianoce prichádzajú. Ahojte, pozdravujem všetky deti v Euromeste, prajem vám veselé Vianoce a šťastný nový rok. Moje meno je Matúš Búch a tuto z Hornej Kráľovej, krásne zasneženej, vám posielam pozdravy a užite si, oddychnite si a prajem vám veľa, veľa darčekov. Dáme vám tu dáke rímy z tejto našej túhej zimy. Prskavky, prskavky, kto vám dal ten jas? Euromestské ťavičky a či huhňo náš. Veselé Vianoce, šťastný nový rok, veľa darčekov a sladkostí, kopec dobrého jedla a úsmevu na tvári vám prajeme tu z našej Nitry, Naty a Barbie. Vidíme sa v lete! Milí euroobyvatelia, chcela by som vám zaželať šťastné a veselé Vianoce, príjemné prežitie sviatkov, aby si každý z vás našiel pod stromčekom kopec darčekov a šťastný nový rok! A to vám želám ja, Baška, poradkyňa pre styk s verejnosťou. Veselé Vianoce, šťastný nový rok vám želajú Kačenka, Čviro a Adelka. Zasmej sa. Čaute. Tak zdravíme celé Euromesto, všetkých kamarátov a priateľov Euromesta. Želáme vám šťastné a veselé Vianoce, šťastný nový rok, hlavne veľa úspechov a darčekov pod tým vianočným stromčekom. A to vám praje Ivka. Mirec. A malá Vikinka. Ahojte. Milé děti, přeji vám bohatého Ježíška, hodně zdravíčka a šťastný nový rok. Přeje vám to Danet z Euroměsta. Prajem vám všetko najlepšie, aby ste tieto sviatky prežili hlavne v zdraví, v šťastí, ale najmä, ako to už býva, aby ste dostali svoje darčeky, ktoré ste si tak celý rok vytúžili, kvôli ktorým ste poctivo sa učili v škole, kvôli ktorým ste poslúchali a aby ste zažili ešte lepší rok 2014, než bol tento. Ahoj.
a vám donosí darčeky. Ježiško či Mikuláš? Nech je to tak či tak, určite vám prajem šťastné a veselé Vianoce, veľa pohody a pravda, že všetko nájde do nového roku 2014. Pozor, bude to významný rok, pretože tu v Euromeste budeme oslavovať 10. výročie vzniku Euromesta. Tak dúfam, že to prídete oslaviť s nami. Majte sa pekne. Šťastné a veselé.